Zdravím všetkých, Myšlenec sa hlási do služby a idem pokračovať zasa v tejto nechutnej hre. S tým, že mám zase kurva iný mod. Áno, ja som si stiahol ďalší mod. Nejaký Sisyphus mod. Takže teraz neviem, lebo ja som tam mal stiahnutý aj ten Reign of the New Gods mod. Plus ešte nejaké iné mody. Lenže potom som si stiahol tento a stiahlo mi to rovno toto, takže neviem kurva. Neviem, zmizlo mi hento, ale akože ostali mi save fily. A to je tak všetko. Počkaj, dám si tak lepší mikrofón. Yari, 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 yari. Jari, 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 dá. Sima, dobre sa mi zdá. Tak mohol by som si to overiť, či ju tu mám, tým, že si zahrám za Outlandera. Jeho príbeh je taký smutný. No, dáme si intro. Nepochádza z tých severných krajín, to je u nich niečo ako taká Škandinávia, nevie, alebo také vikingovia proste oni sú. A prvé si vyberiem, či chcem luka šipy alebo sekeru a štít. Vždycky si berem luka šipy, lebo to je proste, no hlavne tých 5 šipov, to je na tomto najlepšie. Lebo si môžem za neho odomknúť jeden určitý skill, s ktorým môžem one-shotovať dosť veľa enemákov, takže myslím, že to je dosť fajné. Hľadali nejakú novú krajinu, aby našli proste bohatstvo, tí kmeňovci. Len sa stalo tak, že ste vlastne uviazli na mori a nemali ste žrádlo. Takže si môžeš vyberať, či požereš svojich vlastných komrádov, alebo nie. Tak ja si musím vyberať, že nie. I keď mi to dá ten najhorší pomalý skill v celej hre. Bloodlust. On je väčšinou hen taký typ, to je proste skill, ktorý ti zabraní proste mať kolo za tú postavu, že ona útočí sama o sebe, proste bez toho, aby si proste s ňou niečo robil, ale útočí náhodne. Dáva väčší damage, ale útočí náhodne, čo sa v tejto hre kurva nehodí, lebo je tu tá mechanika tých končatín, takže keď dáš ten Bloodlust a potrebuješ najprv čo tak gardovi odseknúť tú ruku, kde má proste ten sekač, tak sa jej kurva nemusí trafiť, takže tak no. A hlavne ťa potom môže doraziť, keďže si len takom tranze, tak nemôžeš gardiť. Padne ti potom teda mince a tam je tiež šanca, že ťa zajebe na ránu, takže. Našiel si temný kontinent Vinland. Je Vinland Saga, či jak sa to volalo. Čo mali vlastne sa mi zdá Amerika, alebo tak, alebo niekde, neviem, tam, neviem. Sa mi zdá, niečo také som čítal, alebo tak, neviem, nie som si istý. Tento kontinent nikdy nebol dotknutý civilizovaným mužom a bol poskvrnený starodávnymi entitami a bohmi, o ktorých si nikdy nepočul. Tie veci, ktoré si tam zažil, ti zanechali no preložím to ako, zanechali v tebe jazvu, ktorú nikdy proste zo seba nezmažeš. No to som na piču povedal, lebo to bol akože mark, akože označenie teda, ale na to sa tiež tak kokot neviem, jak to povedať. Niektorí z tvojich kamarádov prišli proste o zdravý rozum, keď sa snažili proste vykradnúť toto miesto. Ja si dám, že nie, lebo chcem proste dash. S tým, že kebyže nám to prvé, že chcem si niečo dať, tak tiež hodím mincov a buď to zošalím a musel by som toto robiť od znovu, alebo mi to dá soulstone. Tým, že soulstone je jasné, že super, ale zasa nemá dash je horšie. No. Teraz dám Rush Upstream a môžem spraviť toto. No toto je tam nové, že spýta sa ma to, že či môžem vôbec veriť nikomu v tom mieste, tak čo som predtým mal skúšobný rán, tak myslím, že som to nevidel nejaký rozdiel. Takže mal som to asi teraz znovu. Ale tak nevadí, nechceme kamarátov. Seka som dal predtým Break the Weight. Nie, tiež to je niečo nové, to je týmto modom.
keď sa pozeral na to, čo máš, nie, že či proste pobereš toto, dáme, že resourceful. To neviem, či niečo ovlivní. A. Vždycky zabudnem, že on má vlastne iba ten full armor na začiatok. A vlastne, Devil som však až tento tretí. Keby som to nehral, ja neviem, asi 10 hodín dozadu, ale nevadí. No, ináč som aj zasa kurva dlho hore, som od včera nespal, takže piči. Mal som asi 5 káv, lebo som si chcel zase napraviť spánok, lebo som sa zase dojebal. Ja to asi jebem, ja asi fakt, ty kokos, ja neviem. Prečo ja načem sa takto živiť? Natočím nejaké video o 2 ráno, ty kokos. A mám piči proste. By som si na tom zarobil, alebo tak. Aj keď vlastne, no teraz s tým, aký je YouTube, tak Boh vie, čím vôbec nezmažu videa, ale tak nevadí. Ja keby ich mám niekde uložené, jasné, že nemám. To zabere kurva veľa miesta. Ale tak nevadí. To je pičus. Vieš, že si pičus. Strašný pičus, fakt. Dokým do mňa nepichne tých parazitov, tak je to pohoda. Je to fakt za neho pohoda, akože vie dať nejaký damage, ale nie je to také hrozné. A toto je asi jediný, ktorému sa ťažko uhýba, no. To teda nečakal, že vidie, ale skúsim tail. Ty koko sama hlava. To sa mi malo kedy stáva. Potom je v kuse dávam hlavy. Ježiš, to som nechcel. Potom je v kuse dávam ty kokostia hlavy a potom mi pada v kuse chvost. Ja viem, že by sa to malo asi striedať, ale nevadí. Ešte s tým... To som nechcel, kurva. Teraz som prišiel jeden šíp. Ja som automaticky, ty kokos, že keby hrám už 2 termínu, ty kokos, alebo nejakú inú normálnu hru, proste kde je shift. Ja minul som vystrelil ship, lebo ja som zabudol, že vlastne aj keď nemám ten marksmanship, tak ja tie shipy môžem strieľať, ale dávajú fakt nulový damage, to je fakt otrasný damage. Čiže ja by som do tohto kokota musel vystrieľať si 4 shipy, alebo pomaly všetky, čo mám. Ale keby mám to marksmanship, tak ho proste zabijem na ránu. To si nemôžem dať? Nemám do čoho dať. Keďže vsypuje plivkúnicu, budeš hrať pri natáčaní. Takže budú prestávky. Asi je možno troška ASMR, neviem, či to zaznamená na mikrofón. Jaj. Výborne. Výborne. A zapalím si točka. Keď nemusím, lebo to hrám na easy mode. Nechce sa mi to hrať na tom normálnom, lebo ono mi až tak nevadí to, že si tú točku musím proste dávať, ale to, že ono sa to zabukuje dosť často. Že proste ja si dám točku a mne sa proste začne bugovať celý obraz. A musím proste spraviť toto takto do menu a späť. Neviem, či je na to nejaký debug alebo tak, ale... Jesť vlastne chleba. Ja aj pamätám si, keď som túto hru hral ešte prvýkrát.
Ja som nekúkal žiadne vtedy tutoriále, žiadne let's play. Ja som to proste videl na Instagrame, alebo na YouTube, ale akože v tých, proste tých YouTube Shorts. Ale sami za to bol skôr Instagram, nie? Tak je, že uh, to by som si zahral, nie? Tak no, to, že si to zahrám, som si to kúpil. Ako si to zahrám a ty kokos. Chytilo ma to hneď, táto hra. S tým, aká je proste taká iná, no. Taká špecifická. Som bol troška znechutený niektorými vecami, ale to ma práve na tom aj uchvatilo, že je to také... Proste je to takýto štýl hry. Raz mi typek na streame hovníval, že nie, že čo to je za hru, ne? A som mu to začal vysvetľovať, o čo tam ide a tak on, že je to jak taký Pokémoni, no. Je, že no môže byť, ty kokos, no. Taký Pokémoni starý. Som mu tam začal, to som mal vtedy drunk stream, ty kokos. Som si povedal, že na drunk stream, aj keď nikto mi nechodí na streamy, však to mám troch odoberateľov a z toho sú podľa mňa všetko kamaráti. Tak... no. Tu mám piči Simura. Longsword, dobre, to si idem hneď equipnúť. Som si už nemíňam šipy. Jasné, že takto. Ty kokos, to je výbava. Normálne tí noví bohovia, tí bossovia, tí potom v tom mábre sa môžu pojebať. Sa môžu pojebať. Tak. Pardon publikum, ktoré neexistuje, ale Jozef je hladný. Jozef je hladný a musí si dať polievku. Jak som mal tých 5, som bol ty kokovek. Ty kokos z Los Angeles reggae, ty kokos, keby som nejedol 3 dní, si takú poriadnu polievku naložil. To som mal tých 5 to potom človek nepociťuje, ty kokos, je to černo stimulant. Ešte ADHD pojebané do toho. To sa zmieša. Lebo ja už som vlastne hore, keď sa na tým zamyslím. Kde ma videl kokot? Ja už som vlastne hore od predvčera 10. večer. Takže to je 24 plus 4, to je 28 hodín. No. Dal som už aj viac. A to som bol ešte krpatý, takže... Ale to som bol jebnutý, ja som takedy schválne nespal. Som to proste hrať hry. Si pamätám, ja som bol strašne závislý kedysi na Minecraft minihrách, ty kokos. Ja, keby som to hral sám, tak ja som hrával proste survival games, ty kokos, a tak. Vždycky iba také priebané techniky, aby... Že si pamätám na tých survival games, vždycky... som sa ako tak sa snažil nájsť nejaké dobré veci. A snažil sa držať čo najviac nakoniec. Skôr, že som sa proste schovával a som zakrčil niekde a tak. Vieš, že párkrát to vyšlo, keď som to aspoň robil s niekým teda. Ale trebalo tam aj tak vždycky akože rašovať zo začiatku, aj aby si nejaký ten ľud mal. Ale keď už si ho mal, tak ty si sa fakt niekde stokol náhodou, alebo ste náhodou proste prepadli niekoho. Že bol sám už. A vy ste boli dvaja, tak ste mali piči. Akože ja ani neviem, či to tam bolo povolené, lebo ja si vlastne nepamätám, či tam mali tímový mod. Lebo to bolo sa mi zdá proste deathmatch, že proste každý proti každému.
Ale tak asi tam nevadilo, keď si, lebo čo si pamätám, tak si tam je takto rili skupinky aj po 3. Prvé. Ale tak mám longsword, to pôjde pohode. Vlastne. Vanguard. Že som mu dal critical, som ani nevedel. Ty kokos, ty si... som to skoro stopol. Čo všetko kurva dal ten guard? Mám ešte pičli. Gul. Tokio. Gul. Tokio guru. Počkaj, čo... Čo sa mi zdalo, že tam videl niečo akože page, jak to bol scroll, to bolo niečo teda. Nekam zemi z boku. Nie z boku. Z vrchu. O. No nič, predtým než to použijem, ale si využijem. Lebo chcem, aby mi to dalo ten marksmanship. Setolk. Toto je fakt najľahšie na Mac. Dáš mu prepare to die. On zaproste nechá. Taký skogu. Zase. Čiže ja neviem, či som nejako dojebal proste celú tú hru, ale nie, to je týmto modom. Je dobré, ale ja som ho ambush. Ambush. Sa mi to ide. Ja som sa nepozeral. Dobre, vyšlo to. Tak to si strašný kokot, fakt. Dero si piču. Dobre, to som bol lucky ako kokot. A sa uvidí, či som teraz. To keby vlastne čoček, ja to mám uložené nejako. Zabudol. Chcem
Kačer môžem ľahko skapať. Sa nezadarí. Čo to neslabilo, toto je skurvená hra. Synka nikdy kurva nevieš. Ježiš, ja som chcel... Á, mám Mars menší. Počkaj, tam ešte nejdem. Ja idem ešte najprv do toho prvého dungeonu, lebo potrebujem kabuk. Internet si asi... Že mid-cleaver by som mal mať prosunutý, ale to sa mi podľa mňa stále viac oplatí mať tento. A nemám to ani pri sebe. Mám vlastne posledný wow. Akože to je mohol byť dobrý skill. Asi sa poviem zobrať. Ešte keď tu takto blúdim sám. To sa ešte vrátim raz a zožerám. Jednou z nich. Som zažral to plivku, ma troška vypína. Teba si ešte nechám tu. Lebo neviem, či mi tu vôbec zostal len ten mod, takže... Vyčešku. Zase nechá. A ostane jen taká gulička iba po nich. Práve že kurva, však by si mal zobrať všetko meso a nechať tam kosti iba, ne? Či to, ty čo ideš iba po kostnej dreni? Akože tam má asi najväčšiu šancu, že sa podľa mňa nenakazil, keby zožere jen takého gula. A tam že? Neviem, ako to dlho trvá, kým začne ti kostná dreň, ale... Vôbec. Alebo keď sa tak na tým zamyslíš, tak vlastne... To by ani nemalo ani ty kokos, tým ako to má konzistenciu, ani neviem ty kokos. Ježiš kurva. No som piči.
No nič, bolo mi potešením, toto je prvý teda play z Arganvaldra, čo som sa to pokusil. Nie je to prvýkrát, čo som sa to pokusil, oni tu boli už záznamy, keď som sa pokúšal o jeho S-ending. A myslím, že semka je vidno, prečo sa mi ten S-ending teda kurva nepodaril, nie po neviem koľkých pokusoch, tak... No nič, bolo mi cťou, bolo by dobre na túto kurva pojebanú chvíľu, čo som dojebal, ale... Zdravo, zdraví, buďte všetci, jo.